Dobrý deň. Volám sa Jermel Zápotocký. Do tejto súťaže som sa prihlásil preto, lebo medzi moje záľuby patria drobnochov a iné zverstvo. Vo voľnom čase si rád prečítam dobrú knižku, prečítam dobrú knižku, prečítam dobrú knižku. Voľného času bohviako nemám a preto knižky nečítam. Pracujem na verejnoprospešných prácach a najradšej mám, keď po zime Prepáč, čo? Najradšej mám, keď po zime zbieram štrky. Prepáč, čo? Ospravedlňujem to. Keď po zime zbierame štrk z klikového vršku, pretože tam si môže nazbierať do políka domov. Medzi moje koničky patria aj dve kravičky. Pochádzam z malej podhradskej z malej podhradskej dedinky, ktorá sa nachádza pod Hráčmi. Som nezadaný, rozvedený, bezdetný a slobodný. A do tejto súťaže som sa prihlásil preto, lebo chcem vyhrať nejaké peniaze. Rád si pozriem správy alebo dokumentárny film.